Nedeľu o 18. hodine sa v stredisku kultúry na Žarnovickej ulici učilo tancovať brušné tance. Ak ste náhodou nevedeli, tak korene tohto tanca môžeme hľadať už v dobách antiky. Kult úrody a hojnosti bol oddávna spojený s menami veľkých bohýň ako Venuša, Afrodita či Ceres. Ľudstvo verilo, že úroda, plodnosť a život bez živelných pohrôm je spojený práve s týmito veľkými matkami, bohyňami. Samotný život tak bol spojený s čistou krásou ženského tela, preto v starých prameňoch môžeme nájsť zmienky o tom, že dievčatá v rôznych kútoch sveta mohli byť posielané do chrámov a tam tancovať so zvláštnym dôrazom na brucho ako symbol plodnosti. Dámy nielen z mestskej časti Rača si prišli tento exotický druh tanca vyskúšať. Tanečná inštruktorka im dala poriadne zabrať. Mojou úlohou je vlastne naučiť isté, dáme tomu tie základy brušných tancov. Bude to vlastne taká úvodná hodina. Hlavne, aby sa zabavili a aby to bola príjemná hodina a hlavne asi také tie základy. Nech sa zabavia. Ja sa nevenujem brušným tancom veľmi dlho, ale ako tancu celkovo sa venujem už od 5 rokov asi. A čo ťa najviac na tých brušných tancoch baví a zaujíma? Hudba sa mi veľmi páči. Celkovo aj odkiaľ pochádzajú brušné tance, tie orientálne krajiny ma veľmi fascinujú. No a celkovo tie pohyby, je to také ladné. Táto akcia sa koná v rámci cyklu Tanečný dom alebo Račianskej dupárne, ktorá je jedenkrát do mesiaca a každý mesiac zatiaľ tohto roku sme začali s tým ako novum, tak striedame tie jednotlivé žánre, aby sme zistili, že čo vlastne našich obyvateľov Rači osloví a čo im tak sadne, čo radi tancujú a podľa toho potom budeme aj tie tanečné domy orientovať. Dneska máme konkrétne inštruktorku tanečnú, ktorá vyučuje brušné tance, takže je to zamerané prevažne pre ženy. Aj páni sú vítaní, ale zatiaľ bohužiaľ nemáme tu ani jedného pána a chceli by sme tieto brušné tance, pokiaľ bude záujem, v prípade záujmu väčšieho robiť aj takou formou, že by sme uskutočňovali tanečné kurzy špeciálne iba s výukou brušných tancov, povedzme 2-krát do týždňa, ale to ukáže všetko doba, že aký bude záujem a či teda sa nás zíde dostatočný počet a medze sa nekladú nejako, nie je to obmedzené, závisí fakt iba od toho záujmu. Počula si už niekedy niečo o brušných tancoch? Áno, počula. A ako sa ti páči nápad tancovať ich dnes práve tu? Podľa mňa je výborný. Organizátorky vymysleli krásne podujatie pre všetky ženy. A teda nie len ženy, myslím, že prišli aj muži. A myslím, že sa im to bude veľmi páčiť a zažijú zase niečo, čo nezažili. Alebo je to zase nová akcia, ktorá doteraz nebola. Už si tancovala niekedy brušné tance? Tancovala. Nie veľmi profesionálne, ale tancovala. Brušné tance si neskúšala tancovať? Hej. A aké to bolo? Dobre. Čo je na tom najlepšie? Neviem. S kým si tu dnes prišla? S maminou. Mamina tancuje? Áno. Tanečné domy sa nekonajú pravidelne každý víkend, ale raz do mesiaca. Reklamy s pozvánkou nájdete na internete, na vývesných tabuliach, ale aj v samotnom stredisku kultúry. Nie je to pravidelne každý víkend, pretože my tuto pripravujeme aj tanečné zábavy pre seniorov, takže my sa striedame a dozvedieť sa môžu obyvatelia buď to cez Račiansky výber, kde pravidelne informujeme o našich podujatiach, alebo na stránke www.rača.sk alebo v našich vývesných skrinkách formou plagátov. Budeme podujatia propagovať aj teraz na Račianskych hodoch, takže takouto formou. Tanečné domy sú akciou, ktorá uľahodí oku juchu. Výborná hudba s príjemným pohybom. Ak aj vy by ste si radi zatancovali, témou ďalšieho tanečného domu bude country hudba, a to 25. mája na nezmenenom mieste.